Ešte pred začiatkom tohto videjka vás chcem upozorniť, dajte odber a like, nič vás to nestojí, trvá to len pár sekúnd a pomaly sa blížime ku 1000. Ďakujem vám veľmi pekne a dajte odber a like. Takže ahojte ľudia, ja sa volám Pyro Perfect a dneska tu máme taký unboxing, ale je to dokupovanie pyrotechniky, takže môžeme ísť na to. Môžete vidieť. Ok, takže ako prvé tu máme takéto fontány. Boli tam 4 fontány, ale jednu skúsil, takže tu vám ukážem video a ešte... Mohli ste vidieť, je tu vlastne od výroby Classic a je to kategória F2, takže takto je 100 gramov, takže ak môžete vidieť takto. Potom ako druhé tu môžete vidieť, máme tu jeden balík čmeliak, takže takto môžete vidieť. Je to vlastne od výroby Classic, je to čmeliak a má to 36 gramov na balenie. Je to kategória F2, takže tak môžete vidieť, je to rok 2024, takže takto jedenkrát. Ako tretie tu máme takýto vlastne kalašníkov, takže takto je tu vlastne koberček 500 ranový. To vám to ukážem. Takto to vyzerá ten koberček, toto som už mal, ale lepšie boli tie staršie, to je iný obal. Takže je to kategória F3, jak môžete vidieť. Má to 60 gramov, má celý koberček, takže takto to môžete vidieť. Tak, je to také, že je to proste to isté, bohací koberček od výroby Classic, takže takto to môžete vidieť jedenkrát. Potom ako štvrté tu máme takéto petardy, jak môžete vidieť, že som 3 skúsil, takže je to dobrá petarda, len do vody sa nesmie hneď uhasiť, je to výroby od Classic, je to Doom 2G+, takže ako dobre búcha, len hovorím pozor, takže je to kategória P1, 20 gramov na celé balenie, ako to môžete vidieť. Je obyčajne jak piráti, ale také niečo dobré sú, ako tiež jeden balík. A potom ako posledné tu máme Compact Major, má to 9 rán. To môžete vidieť, nemal som to ešte, je to kategória F2, takže je to rok 2024, Major, 9 rán, nemal som to ešte, takže uvidíme na Silvestra, ako to bude. Takže takto môžete vidieť. Nákup celý stál 23,62, takže takto môžete vidieť, je to vlastne nákup. Takže mám vlastne čo, ja som si všetko kúpil. Takže kúpil som si takéto fontánky, už ste mohli vidieť aj videjko teraz. A boli tam 4, ale jedno som skúsil, je to výroby Classic. A potom 500 ranový kalašníkov, taký koberček od Classic. Potom jedný od Classic čmeliaky. Potom jeden kompakt Major 9 rán od Classic a ešte Doom 2G+. Takže takto môžete vidieť. OK, takže ďakujem, že ste boli u môjho videjka a vidíme sa v ďalšom videu na kanále Pyro Perfect. Čaute.